Čaute ľudia, vítam vás do Epic Man TV a som to ja Ferzi125 a je tu so mnou Števiz151, čaute ľudia. A máme pre vás projekt, ktorý sme urobili a chceme vám ho vlastne ukázať. Takže, aby ste vedeli, už ste si mohli všimnúť, že je to toto. Aby bolo jasné, toto dve to sobe žije a to je brana. No, a aby ste vedeli, teraz je sobota, je 1.12.2012 a práve teraz, tento deň, vy to uvidíte až zajtra, ale my sme dneska úplne furt ťažili stone, máme, ja mám Unbreaking 3, Efficiency 3, Silk Touch 1, nedostal som to od admina, je tu lomeno Warp XP, ktoré vám hneď za chvíľku ukážem a je to vlastne takáto brána a takéto pekné, dá sa povedať, beží. Zatiaľ tu máme iba toto, nič tu iné není. Samozrejme, tu ideme dorobiť ešte túto jednu stranu, táto už je celá dorobená. Vnútri je vlastne takto pekný cobblestone, no ešte túto jednu stranu musíme dorobiť tiež. Potom tu máme hore, tam máme veci. Tu budú schody okolo. Áno, len a teraz tam bude vyhliadková väža. Presne. Len teraz tu máme takto na schvál urobené, aby vlastne, teraz sme, ako keby, toto je prvé patro, to je druhé a to už je tretie, kde je vlastne tá výhľadková väža, kde bude tu. Samozrejme, že takto to nebude, tam budú určite schody, len takto sme si to pre začiatok urobili. Áno, vlastne my keď sme to stavali, tak sme tu mali aj hlinu a takéto. Jemošivnína nás zabrala celý jeden deň, pretože sme zháňali veci. Samozrejme, mám vyenchantované veci a aj ste ich má. Pretože keď napíšete lomeno Warp XP, tak ste vlastne tu na Endertrapke. A preto máme odtiaľ toľko Enderperiel. Áno. A používame Texture Pack Misa, neviem, jak sa to číta. Misa, no. Tuto vlastne žijeme, to máme taký maličký dom, tuto je pohrebisko. Samozrejme, tuto budeme mať tie domčeky. Áno, a tu máme dol, ktorý ešte budeme no, aby ste videli lepšie, tu budeme ešte dokončiť dol, pôjdeme. Hráme na serveri Realcraft, takže ak chcete IPčku na Realcraft, tak bude v popise videa. Nájdete tu na Haru.cz, jeho kanál bude tiež v popise videa, pretože on robil reklamu na tento server. A vlastne toto by bolo asi tak všetko. Chceli sme vám iba ukázať, že The Epic Man TV je fakt epic, pretože ešte nikoho som nevidel, že by toto urobil. Vieš, že Minecraft toto robí takúto podobnú vec, ale on to robí v jaskyni a my to robíme na mori, takže nekopírujeme. A ešte, aby ste vedeli, toto není všetko, že budeme mať iba takéto cobblestoneové veci, ale že tu budú ešte aj také schody, aby to bolo krajšie. No a čo chceš povedať, ste vieš niečo? Ani nie, len že ešte tam, no teraz to nevidím, lebo ťažím, že tam bude samozrejme aj stone, lebo to by nebolo moc pekné, keby to bolo iba z týchto cobble a stone brickov, to sa mne moc nepáči. Áno, presne tak. A aby ste vedeli, keď budete sa sem portnúť, bude to až vtedy, keď to bude dostavené a bude tu reska, pretože vlastne toto fakt celý jeden deň sme kopali a hľadali a ja mám úplne zničený Silk Touchový krompáč, pretože úplne proste brutus. A boli by sme veľmi neradi, keby sme zajtra prišli a niekto by nám to grifol.
Presne tak, ale aj tak si myslím, že keby to chcel grifnúť, tak to by som mu nechcelo takéto veľké veci. Ale aj tak či hlavne tak... tú väžu sme to robili, neviem koľko tú druhu. No, áno, no. presne, túto jednu väžu, že sme robili 3 hodiny. Proste, najprv to bolo samý stone brick, potom ešte by sa napadla úplne dobrá dizajnová vec, že či by sme to dali tak dozadu, aby tu bol cobblestone. To úplne chválim, že by sa palác hore, klobok dole. Ale hlavne teba chválim, lebo ty si vlastne vymyslel, že postavíme takúto cool vec. No, a potom ešte ho napadlo, že by sme tam robili schody a takéto veci a inak úplne proste super sa s ním hrá. No a áno, ešte ja som vymyslel tam hore, to nevypadá zvon, ale ako väža, sa to povedať, to je vyhliadková. A tak, vlastne ešte toto máme všetky steny už skoro hotové, už len túto stenu jednu urobiť a už to bude hotové. No takže toto je všetko, čo sme vám chceli odkázať. Ešte... Práve, jak by ešte vidíte, ste ešte urobiť stenu ďalšiu. Nech to už mám konečne za sebou. No presne, a my už pôjdeme pomaly spať, pretože je 11 hodín a už sme fakt uťahaní. Lebo sme tu asi od koľkatej sme tu? Neviem, ale do ryti bol veľký lag a spadol som. My sme tu asi tak od... 8 rána? 8 ráno. Ja som stával o 6, to som vedel, že ty si bol na Skype o asi 7:50. A potom sme sa 5-krát pohádali. No, pretože my sme chceli každý iný dizajn, takže tak. OK, takže dúfam, že sa vám video páčilo, bola to taká krátka informačka. Musí sa vám páčiť, čak to... No, radšej to vám hovoríte. No, takže môžete si vychutnať tento pohľad. Takže dúfam, že sa vám video páčilo. Jak sa vám páčilo, dajte like. Umrel som, nevadí. Pojdem za tebou. No, tak dajte like. Jak sa vám nepáčilo, dúfam, že sa vám páčilo a jak sa vám nepáčilo, tak vyskočte z okna. Ale nie. Ďakujeme aj za dislikey, hlavne, že ste si to pozreli. No. A ďakujeme hlavne, jak budete nadávať odbery a budete sa zúčastňovať vlastne našich súťaží a hier. Aby ste videli, teraz som videl asi prvé video, to bolo moje intro, čo som spravil. A bolo to herné. OK, takže čaute, ľúči sa s vami do Epicman TV. Čaute, to som ja Ferx. Takže čus. A Števy sa s vami tiež ľúči. Takže čus. Čau. Dúfam, že sa vám video páčilo, takže ak sa vám veľmi páčilo, dajte like, ahoj. Páčilo, dajte like, ahoj. Páčilo, dajte like, ahoj. Páčilo, dajte like, ahoj.